Ahojte, volám sa Ivan. Dnes vám ukážem jeden z mnoha opustených detských táborov. Práve sa nachádzam v dedine Jaklovce. Je to len kúsok od vodnej nádrže Ružín. V areáli dlho opusteného pionierského tábora je jedna veľká murovaná budova a 7 malých drevených chatiek. O histórii sa toho povedať veľa nedá. Na internete som nenašiel žiadny záznam ani článok o tomto mieste. Len jeden inzerát. Vraj toto všetko, čo vám v priebehu nasledujúcich minút ukážem, predávajú za 105 000 eur. Posúďte sami, či to má takú hodnotu a do komentára mi napíšte, koľko by ste boli ochotní zaplatiť za starý pionierský tábor na okraji Hladovej doliny. Najprv sa pozriem do drevených chatiek. Kedysi som bol v podobnom detskom tábore, už si nepamätám, kde to bolo. Ale myslím, že to miesto dnes vyzerá veľmi podobne. 2 týždne som býval v rovnakej chatke spolu s ďalšími 3 ľuďmi. Môžem povedať, že to boli 2 najnudnejšie týždne môjho života. Chatky sú dokonale vyprázdnené, ostali tu už len holé steny. To by až tak nevadilo. Podstatné je, že strecha zatiaľ neprehrdzavela, dovnútra nezateká, kľudne by sa dala zachrániť. Pozerajte, na zemi leží starý kalendár. Je to len jedna strana z februáru 1988. Neviem presne, kedy bol tábor otvorený posledný krát, ale pravdepodobne v roku 89. V novembri toho istého roku začala nežná revolúcia. Vďaka nej padol komunistický režim v Československu. Ak náhodou zmenu režimu pionierský tábor prežil, dorazilo ho rozdelenie Československa. Poďme ďalej, pozriem sa do ďalších chatiek, dúfam, že nájdem niečo zaujímavé. Dnes už nevidno, kadiaľ viedol chodník u chatkám. Brodím sa vysokou trávou, dúfam, že nechytím kliešťa. Sú všade, veľmi sa rozšírili, je ich skoro toľko ako medveďov v Tatrách. Pozriem sa ešte do jednej, možno bude zachovalejšie ako tá prvá. V tejto diere bol kedysi elektrický rozvádzač. Je to úplne rovnaké, nič tu nie je, myslím, že nemá zmysel navštevovať ďalšie chatky. Komunisti chceli ohurovať ľudí všelijakými stavbami, v tomto prípade pionierským táborom. Nápad to bol dobrý, ale často si vyberali úplne divné miesta uprostred ničoty. Hlavne, že sa budovalo a bolo im jedno, kde a čo postavia. To je asi hlavný dôvod, prečo väčšina pionierských táborov dnes vyzerá takto. Teraz sa pôjdem pozrieť do hlavnej budovy. Veľa okien je porozbijaných a znova zadebnených. Toto miesto už asi veľakrát vykradli. Lepšie by bolo, keby majiteľ nechal otvorené hlavné vchodové dvere, aspoň by mu nerozbijali okná a nevytvárali nové vchody. Vôjdem tadiaľto, je tu rozbité okno. Nachádzam sa asi v hlavnej spoločenskej miestnosti, bola tu aj jedáleň. Dokonca tu ostal nejaký nábytok, myslím, že táto časť bude zaujímavejšia ako prázdne chatky. Niekto to tu poukladal, pochybujem, že tieto kreslá a všetky veci v tejto miestnosti sú tu od uzatvorenia tábora. Hneď za dverami je schodisko, ale najprv sa pozriem, čo sa nachádza na tomto poschodí. Vchádzam do miestnosti obloženej kachličkami, bola to určite kuchyňa.
Elektrospotrebiče už dávno chýbajú, tie išli asi ako prvé. Už viackrát som videl podobnú sklobetónovú stenu v starej kuchyni. Napíšte mi do komentára, prečo ich stavali a na čo ich potrebovali. Poďme ďalej, som zvedavý, čo tu ešte nájdem. Budova je dvakrát taká veľká, ako som si pôvodne myslel. Je celkom zachovalá a vo veľa lepšom stave ako ostatné pionierské tábory, ktoré som doteraz navštívil. Našiel som starú kúpeľňu. Vyzerá, že poslední ľudia v tábore veľa pili. Deti to asi neboli. Všimnite si schody. Budova kopíruje svah, na ktorom je postavená. Keď som vošiel rozbitým oknom a uvidel veľkú miestnosť s nábytkom, čakal som, že v každej miestnosti niečo bude. Asi som sa mýlil, zatiaľ vyzerá, že je prízemie prázdne. Možno to upratali len nedávno kvôli inzerátu, ktorý som našiel. Týmto oknom si kedysi niekto spravil vchod. Dnes už je len veľmi ťažko odhadnúť, koľko vecí ukradli a koľko vecí rozbili. Cestou do tábora som prechádzal okolo veľkého počtu osád. V tejto časti Slovenska je to bežné. Pozerajte, jediná celá posteľ, ktorú som zatiaľ našiel. Nad posteľou je rozobraté svetlo. Asi niekto potreboval žiarovky, ktoré stoja v obchode pár centov. Viac som toho na prízemí nenašiel. Teraz pôjdem hore. Na medziposchodí bola tapeta s obrazom. Nechápem ľudí, ktorým sa chcelo investovať čas do toho, aby ho zničili. Ako vždy, tak aj teraz som sa pozrel na kataster portál a ten mi prezradil, že v dnešnej dobe pionierský tábor vlastní súkromná firma z Košíc. V týchto dverách asi mali uložené dokumenty a faktúry o fungovaní tábora. Aj toto poschodie vyzerá, že je prázdne. V popisku videa budete mať GPS úradnice s polohou, ak by ste sa sem chceli náhodou ísť pozrieť osobne. Zvláštne je, že po stenách nie sú žiadne grafity. Práve tu je vidieť obrovský rozdiel medzi opustenou budovou v meste a na vidieku. Všade sú mŕtve vtáky, asi vleteli dnu a už nedokázali vyletieť. Ďalší nalepený obraz na stene, asi tu bola spoločenská miestnosť. Ešte mi na preskúmanie ostala pivnica. Dúfam, že tam konečne nájdem niečo zaujímavé, s dnešným výletom nie som vôbec spokojný. Všetky opustené pionierske tábory vyzerajú v podstate rovnako. Pozerajte, tu bol asi jeden z prvých vchodov, ktoré vytvorili. Posteľ použili ako rebrík. Nechali tu starú ladničku, asi ju nevládali odniesť. Medené káble a rúry už chýbajú. O miestnosť vedľa je ďalšia ladnička. Pozerajte, stará školská lavica. Ešte sú tu jedny plechové dvere, asi protipožiarne. Niekde tu bude kotolňa. Už ju úplne rozobrali, pravdepodobne skončila v zberných surovinách. To bolo na dnes všetko, čo som vám mohol ukázať. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj o týždeň na ďalšom zaujímavom mieste.